Druhou tohtoročnou úpravou prešiel rozpočet zariadenia pre seniorov na rok 2013. Dôvodom bolo zvýšenie počtu pracovníkov v zariadení a s tým spojený presun finančných prostriedkov medzi jednotlivými položkami. Schválením prešla i prvá tohtoročná úprava rozpočtu kultúrneho a spoločenského strediska v Prievidzi. Jej dôvodom bolo dofinancovanie niektorých položiek zo strany mesta, ktoré pri schvaľovaní rozpočtu na rok 2013 neboli finančne kryté. Zmeny nastali i v programovom rozpočte mesta Prievidza. Poslanci schválili jeho tretiu tohtoročnú zmenu. Upravený je tak, aby bol ku koncu roku aktuálny a odrážal reálny stav hospodárenia. Rozpočet zostáva vyrovnaný vo výške 24 940 304 eur. Príjmová výdavková časť rozpočtu sa znížila zhruba o 472 tisíc eur. S tým, že sa tam nejakým spôsobom implementovala už skutočnosť, ktorá momentálne je v priplnení rozpočtu zrejmá. Výraznou zmenou v príjmovej časti je napríklad zvýšenie príjmov z predaja pozemkov. Naopak, znížil sa príjem z poplatkov za komunálny odpad. Kde sa táto položka znižovala o 159 tisíc a k 31.10. bolo posielaných 3,5 tisíca výziev na neplnenie si svojich povinností, čo sa týka poplatku za komunálny odpad zo strany obyvateľov. Zmeny nastali aj v oblasti kapitálových výdavkov. Niektoré projekty sa v tomto roku nestihli realizovať a prejdú do rozpočtu v roku 2014. Niektoré sa nebudú realizovať vôbec. Nakoľko sa už nejakým spôsobom to zmenilo táto situácia, týka sa to hlavne o projekty, ktoré sú napríklad kofinancované v rámci výziev. Hej. Tým, že výzvy nie sú kofinancovanie zo strany mesta, ktoré by malo byť pri týchto projektoch, nebude. Takmer polhodinovú rozpravu vyvolalo schvaľovanie návrhu na vyradenie majetku z evidencie majetku mesta. Išlo o hmotný majetok a projektové dokumentácie vypracované na rôzne plánované projekty. Dôvodom na ich vyradenie bola ich neaktuálnosť. Auditorka, ktorá sa venuje tejto oblasti, nám navrhla, aby sme prehodnotili túto oblasť, že či ozaj tie projekty sú potrebné, či ešte na základe nich je možné realizovať predmetné diela, ktoré by sa následne zaradili do majetku. Proti tomuto namietal poslanec Michal Dobiaš. Podľa neho sú v balíku projektových dokumentácií i také, ktoré sú ešte aktuálne a môžu sa realizovať. Celý bod navrhol z rokovania stiahnuť. Dôvodom pri mnohých projektoch je dôvod vyradenia to, že projekt je neaktuálny alebo sa zmenili nejaké strategické zámery mesta, čo vôbec nie je pravda, pretože k zmene strategických zámerov pri mnohých tých projektoch, o ktorých hovoríme, vôbec nedošlo. Ako príklad uviedol projekt turistickej ubytovne Mládež v objekte Centra voľného času Spektrum. Ide o projekt z roku 2010 s celkovými nákladmi 270 tisíc eur. Polovica už bola preinvestovaná a na projekt bola poskytnutá aj účelová dotácia z ministerstva financií. Už aj z tohto dôvodu vyradiť projekt je naozaj hlúposť. Mesto však argumentuje tým, že nejde o fyzickú likvidáciu projektov, ale iba o ich vyradenie z účtovníctva na základe odporúčania auditorky. Mnohé z projektov má záujem realizovať. Po ich aktualizácii bude možné opäť ich zaradiť do účtovnej evidencie. Ono technologické riešenie je možno správne. Hovorím, je tu oblasť materiálov, je tu možno oblasť predpisov. Vieme veľmi dobre, že sme v Európskej únii. Tie predpisy sa menia z roka na rok. My musíme implementovať tieto predpisy do našich týchto technologických predpisov. Na základe viacerých argumentov zo strany poslancov a vedenia mesta tento bod primátorka z rokovania napokon stiahla. Poslanci sa ním budú zaoberať na ďalšom zastupiteľstve. Ja si myslím, že by sme mali rozdeliť tie projekty, tie, ktoré sú aktuálne a môžu sa v budúcnosti realizovať, a projekty, ktoré naozaj z mnohých dôvodov už aktuálne nie sú. Prirodzene tento materiál doplníme, ak to je ozaj nevyhnutne potrebné, požiadame o stanovisko pani auditorky, ktorá predkladá k záverečnému účtu auditorskú správu. Táto auditorská správa sa následne môže dokladať alebo môže byť vyžiadaná napríklad bankami pri poskytovaní úverov, preto je dôležité, aby tam nedošlo z našej strany pochybeniu. Poslanci v ďalšej časti schválili i predĺženie platnosti súčasného programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Prievidza. Naopak neschválili ponuku
obce Lehota pod Vtáčnikom na prevod obchodného podielu v regionálnej televízii Prievidza. Na novembrovom zastupiteľstve odznela i informácia o liste od spoločnosti TESAS v súvislosti s vypovedaním komisionárskej zmluvy. Pozitívne pre občana vyznela informácia o verejnom obstarávaní, poskytnutie služby v odpadovom hospodárstve. Mesto dostalo 6 ponúk. Vyhrala žilinská spoločnosť s najnižšou cenovou ponukou 1 720 055 eur. Radnica v súvislosti s tým pripravila návrh nového VZN o poplatku za komunálny odpad. V ňom počíta s jeho znížením o 8,1%. Vedúci právneho oddelenia predložil zastupiteľstvu aj informáciu o zmene cestného zákona. Týka sa právneho výkladu systému dočasného parkovania v obci. Poslanci vzali na vedomie aj informácie o dvoch pripravovaných projektoch a možnosti čerpania finančných prostriedkov. Ide o zavedenie kamerového systému v priestoroch novovybudovaných detských ihrísk a obnovu sochy Jana Nepomuckého.